OK? Ďakujeme nadácii Volkswagen za finančné prostriedky, kvôli ktorým sa môžeme zlepšovať. Máme napríklad super Rockstock mikiny. Od nadácie sme takisto dostali hromadu loktičiek. Ako ďalšie dostali sme super a strašne veľa florbalovej podlahy. Na čo je dobrá táto podlaha? Táto podlaha je dobrá na to, keď není dobrá podlaha niekde vonku, napríklad naskladaš si tam podlahu a proste môžeš hrať, kde chceš. Áno. Potom ako ďalšie, ešte tu máme aj takéto loptičky. Čo, páči sa ti tento bek veľký? Páči. Oliver, komentuj nám, ako sa ti páčia mikiny. Tak, dobré sú. Dobre sú? No. Musíme ich samozrejme ešte potlačiť, to chceme odkázať nadácii Volkswagen, že ich ešte dáme potlačiť a potom vám zdokumentujeme ďalšiu nejakú foto dokumentáciu, samozrejme, to chceme povedať. Však Andrejko. A vážime si to naozaj veľmi pekne, ďakujeme a ešte vám dopošleme ďalšie fotky, vďaka ktorým sa môžu naše deti rozvíjať. Prečo? Lebo sme tým a sme in. EBC Interno. Môže sa aj otočiť, ukázať, že aké máme krásne trička. A Matúško to na záver uzavrie. Tak veľmi pekne ďakujeme tejto nadácii a nebojte sa, veľmi dobre to využijeme. A potlesk! Ďakujeme!